kategórii absolútny mládežný žiaľ 2016 s počtom bodov 225 sa stáva Nikola Mikajová. Ja mám momentálne pred kamerou čerstvú minulotýžňovú víťazku mládežníka roku, a teda absolútnu víťazku Nikolu Mikajovú. Takže vítaj a zároveň ti gratulujem. Ďakujem. No a samozrejme, pre divákov treba povedať, my sme minulý týždeň odvysielali v správach, že teda si vyhrala práve túto kategórii aj celkovú víťazku mládežníka roku za 2000, teda za rok 2016. Tak najprv tvoje dojmy, čo hovoríš na to, že si vyhrala, že si teda tá naj v tomto meste za rok 2016? Tak prekvapilo ma to, nečakala som, že to vyhrám, pretože bolo tam dosť ľudí, ktorí mohli robiť konkurenciu a vlastne aj robili. Takže som veľmi prekvapená a ďakujem všetkým, čo za mňa hlasovali. Treba povedať, že si získala vyše 220, ja teraz neviem presne koľko, ale vyše 220 hlasov v tej svojej kategórii. A ty povedz, za čo si to vlastne dostala, v akej kategórii a čo všetko teda máš za sebou? No, takže dostala som to v kategórii šport, lebo sa vlastne venujem karate už niekoľko rokov. No, to stačí. A teraz povedz, čo všetko si v tom karate teda dosiahla za tie roky? Tak za tie roky tam bolo dosť toho, čo sme akože... Tak tie najvýraznejšie, samozrejme. No, tak napríklad, že som sa stala majsterkou Slovenska za rok 2015-16. A taktiež som vyhrala celkové všetky kola na Slovensku. Takže som vlastne víťazka slovenského pohára. V svojej kategórii, hej? Ako, áno, áno. A to je aká kategória? To je? Tak doteraz to bola 14-15 do 54 kilo. A teraz si pribrala, hej? Nie, teraz už som vyššie, lebo mám už 16 rokov, tak 16-17. Ja viem, ja si srandu. Ešte sa rozhodne, aká bude kategória. A ja tak ešte ani nevieš, hej, do čoho vlastne ideš. No ale tak v tej svojej kategórii si teda bola teda fantastická. Myslíš, že budeš v tomto pokračovať aj ďalej, aj v tej vyššej kategórii, lebo tam je samozrejme väčšia konkurencia. Áno, jasné, jasné. Tak budem sa snažiť to nejak dobojovať a myslím si, že mám nejakú šancu ešte. Tak určite, pokiaľ to nechceš o rok nechať, tak dobre, skočme teraz späť o neviem koľko rokov dozadu. Kedy a prečo si začala zrovna s karate? Lebo aspoň mne sa to tak zdá, že teda toto zrovna nie je z tých dievčenských športov. No tak približne v roku 2009 som začala s týmto športom. A tak zaujal ma, lebo akože skúšala som viacero tých športov, ale nejaký ma nebavil. A mamka mi oznámila, že brat chodil tiež na karate, takže či to nechcem vyskúšať, tak som povedala, že áno, vyskúšam to. A nejak ma to chytilo a odtedy chodím vlastne na karate. No ja, čo sa rozprávam takto priebežne rok čo rok s trénermi v podstate, aj tvojimi trénermi, tak oni mi vždy tak pomimo povedia, ale hovorili to aj na kameru, že teda na karate zapisujú nezbedné deti, teda rodičia. Tak ako bol to aj tvoj prípad, že si nevedeli rodičia s tebou rady a teda zapísali ťa na karate? Ja si to nepamätám, ale asi nie. Tak sebareflexívne, aké si bolo dieťa. Tak ja neviem. No bola si nezbedná, či nie? Či si bola... Ako kedy. Aha, takže predsa tam je niečo. Možno, hej. Ale už si sa ukludnila, hej? Už jasné. Teda, čím ďalej si dospelejšia, v podstate máš 16 rokov, tak dobre, tak povedala si, že chceš, ideš pokračovať ďalej, teda v tomto športe. Kam ideš? Tak myslím, ako zostávaš v tomto klube, ako v Žarnovici, alebo tak postupuješ? Popri škole to vlastne nestíham a tiež ako cestovať to je tiež také namáhavé, takže zatiaľ ostávam v Žarnovici. V Žarnovici. Povedzme ešte, kde teda chodíš do školy? Do Žiaru. Do Žiaru. Tak eventuálne tam by si mohla, teda mohla prestúpiť, len... keby si... Tam nejdu potom spoje naspäť domov. Aha, ale zase na čo by si, keď ano, môžeš jasné, reprezentovať Žarnovicu. Dobre, a čomu sa teda budeš venovať? A myslím teraz ako profesne, ideš robiť v živote to, čo, aj keď teda ešte máš nejaké 2 roky pred sebou tej školy, ale ideš robiť to, čo študuješ, alebo chceš práve túto športovú dráhu viac? No neviem, chcela som sa zamerať aj v rámci toho karate, iným smerom, ale ešte sa uvidí. To je čo? Ja teda ako laik a my diváci ako laici, je čo iný smer v karate? Takže chcela by som to využiť akože aj
v práci, akože zamestnaní v budúcnosti, ale ešte sa uvidí. Aha, môžem typovať ako nejaká policajtka a... Môže byť. Hej, strážna služba alebo... Niečo také. Security na letisku a podobne, hej. Tak. A študuješ vlastne čo? Aký odbor? Momentálne pedagogickú školu. No, tak to možno sa ti aj zíde aj v škole, ako, lebo čím ďalej pred katedrou je to agresívnejšie, tak možno sa ti to v živote zíde. Dobre, Nika, teda už len na záver prianie, aby ti to tak teda slúžilo, myslím, toto športové odvetvie k tvojej cti a teda k cti Žarnovici ako doteraz a veľa, veľa ďalších takýchto a iných úspechov. Ďakujem, pekne. Je to, čo sa v diálke zbýva, cítim to, keď nie som sám. No ja vtedy to celé vnímam. Keď tlačím ma samota, mám strach zo života, tak chcem zlietnúť a ísť ku šťastiu rýchlo prísť. Keď radosť rozdávam môj.